Takže čaute, zdravím každého, starého aj nového na mojom kanáli. A toto video bude také info k druhému pol roku 2026, áno. Nakoľko na začiatku roka som natáčal jedno krátke video, kde som hovoril, aké mám plus minus plány a co plánujem proste na tento rok a jak sa to vyvíja a podobne a že keď budem mať dojít k niečomu, že o tom budem včas informovať, že proste už som sa naučil nehovoriť proste plány dopredu, lebo aby som potom zase nebyl za najhoršieho, že som niečo hovoril, slúbil a podobne a proste vždycky to dopadlo úplne ináč. Proste už som sa z toho poučil. Takisto, jak som sa poučil z toho, keď druhí ľudia furt nezosľubujú a podobne. Každopádne, co sa týka druhého pol roka, tak zatím ako všetko sa vyvíja super, zatím všetko plus minus vychádza tak, jak som si to predstavoval. Nejde to síce nejak extra rýchlo, ale však ako byl som pripravený, že môže to zabrať aj víc času a všetko. Ale teda zatím ide všetko v porádku, jak to má ísť a dúfam a verím, že ako bude sa to aj dál vyvíjať takto, jak to ide. Je tu jedna taká vec, ktorú riešim, o ktorej nebudem nic vyprávať, ale keď aj táto vec vyjde, tak by to bylo úplne že vynikajúce a už by mi nestalo vôbec nic v ceste a všetko by išlo už úplne na paradu. Jestli tá vec nevyjde, OK, budú to také menšie komplikácie, ktoré ale dokážem zvládnuť aj s tým, áno. Takže tak či tak vlastne pôjdem stále podľa plánu. Aj keď proste niečo môže sa skomplikovať, ale proste vím, že není to nic, co by mi to prekazilo tí plány. Další vec, že som si uvedomil takú vec, že proste hrozne moc som plýtval voľným časem. Že jednoducho si pamätám na úplne prvú robotu, v ktorej som pracoval a nemal som skoro žiadny voľný čas, ale aj tak som ho úplne vedel efektívne využívať, že som ešte odtať chodil aj do druhej brigády, potom som ešte dokonca aj zvládal behať všetko a v podstate teraz mám toho voľného času 100-krát víc, lebo som na polovicu pánem svojho času, říkam na polovicu, lebo nemôžem si zmysleť, kedy presne pôjdem pracovať a toto proste sú tam určité nejaké proste doby a tak, co treba dodržovať. Ale teda proste už mám toho voľného času o mnoho víc, jak kedysi. A zistil som, že hrozne slabo ho využívam oproti tému, jak som ho využíval, keď som pracoval napríklad aj 8 hodín proste každý deň, áno. A hrozne sa se mnou hádali vtedy ľudia, že proste jak nemajú na nic čas, jak majú kopec starostí a takých vecí a ja som sa s ním hádal, lebo neznášam taký hnusný povrchný prístup, že proste ľudia sa snažia presvedčiť samých seba, jak sa niečo nedá a toto, aby si to potom vedeli omluviť pred ostatnýma a vytvárajú si potom okruh tých ľudí, co ich v tom podporujú proste. Ja nemám nic proti ľuďom, co priznajú, že proste nechce sami, radšej budem sedieť doma, proste a kúkať telku a podobne. Dobre, takí ľudia, OK, ja to rešpektujem a všetko, ale nemám rád, keď ťažko sa to aj nemám rád, keď proste tí ľudia len výhovorky a ja som zistil, že v podstate v poslednej dobe som sa k ním hrozne moc približoval a som si to sám uvedomil včas našťastí, že Peťo, sakra, co robíš, toto proste nejsi ty, áno. Ty proste chceš na sebe makať, odjak živa si chcel na sebe makať a všetko, tak proste som si povedal, že normálne vyrazím si pekne na kole do prírody, proste trošku si aj zas po dlhém čase najezdím kilometre a všetko a chcem už teraz naplno sa do toho pustiť úplne a proste nevynechávať jednoducho, že vím, že toho času mám kopec a fakt ako klamal by som sám seba, keby povím, že proste mi je furt zle a nevím co, proste samé výhovorky a presne v tento som si uvedomil, že nechcem sa nikdy stať takým človekom, s ktorým som sa v minulosti hádal. Takže asi toľko. No a posledná myšlienka, ktorú by som rád uvedel takto na pravú míru, že proste uvedomil som si za tých tuším 6 rokov už to je, v septembri, 6 rokov to už plus minus je, že jednoducho odkedy som začal v prvej práci robiť,
keď nepočítam brigády, dovtedy, co som mal, ale proste v prvej práci. A keď si tak uvedomím, že jak to vlastne celé funguje pro takých obyčajných ľudí, co chcú niečo dosahnuť, či už ve športe, alebo ja nevím v čem, ale ja to vztahujem proste na šport, keďže ja proste milujem šport a proste nechcem sa ho nikdy vzdať. Jedine, že by som skončil úplne na vozíku. Bože chráň. Ale kašľať na tom. Moc myšlenek naraz zase. Proste. Sú 3 typy robot, akože 3 typy prác. Áno, že proste sú také práce, ve ktorej proste ti výjdu vždycky vstříc, proste chápu, že chceš makať na sebe proste a spravá ti výnimky na bárco, jednoducho vidia, že dá sa s nima dohodnúť, samozrejme, že aj z tvojej strany, keď je nejaká dohoda a toto, že proste víte sa dohodnúť, aby ti proste vyhovoval aj čas, aj ti vyhovovalo proste, keď máš napríklad tréningy v takém a takém čase, že dá sa proste dohodnúť. To je úplne najlepší, co môže existovať, áno. Potom je taká práca, kde im je to v podstate jedno, že ako sa s nima dohodneš, odrobíš si toto a toto a v podstate sa nic nedieje a aspoň z času na čas proste, keď potrebuješ vyslovene nejaký deň voľna, že neplateného vyslovene vyprávam, áno, že proste potrebuješ nejaký deň ísť kvôli niečemu a buď teda dovolenka alebo neplatené, ale jednoducho, že proste ti konkrétne ten deň dajú voľno, že ťa uprednostnia pred všetkýma, tak to je taká stredná cesta, že ako OK, že aspoň raz za čas sa proste prispôsobá. No a potom sú také roboty, kde vyslovene sa ti snažia znemožňovať všetko, čohokoľvek dosahnuť a ďalšie veci. A presne toto som zažil v prvej robote, v ďalšej robote a v rôznych ďalších robotách. Proste, že nedalo sa s nima dohodnúť vôbec na ničem, len nutili do toho, aby furt chodil, robil hodiny a všetko, nadčasy a nevím co a proste oni nikdy ti nechceli byť v ústretí, nikdy ti nedali voľno a podobne. V niektorých sa dalo dohodnúť, to cením, ale akože nikdy som nemal takú situáciu vynikajúcu, v jakej som včil, že včil vím, že mám toho času hrozne moc a môžem ho tak efektívne využívať a proto jednoducho nechcem, aby to všetko vyšlo na zmar a chcem ten čas fakt využívať tak efektívne, ako to len pôjde. Plánujem ešte do konca roka rozjet ďalší nejaké veci, o ktorých tež, jak som hovoril aj v tom videu na začiatku roka, že budem informovať o všetkém včas. Samozrejme, kto mňa sleduje na Instagrame, tak ví aj bližší o detailoch, co všetko robím, čím sa zaobíram a toto. Takže akože kľudne môžete dať aj follow na Instagrame v popise. Ale skrátka, môj odkaz aj pro vás, co proste makáte na sebe, športujete, nechcete to vzdať a toto a znemožňujú vám to v robote. Buď sa postavte sami za seba, nerobte otroka nikomu, alebo si nájsť co najskôr inačí robotu, kde sa bude dať dohodnúť a podobne. No. Ja som šťastný, že sa mi podarilo vybudovať takú situáciu, v jakej som teraz. Môžem za to byť vďačný Bohu a nemám co víc k tému dodať, ale každopádne teším sa, co sa ešte naskytne, co ešte tento rok prinese. A jak říkam, tak som rozmýšľal, že aj k tému natáčaniu by som víc ako na YouTube sa začal venovať, lebo ako na Instagram pravidelne pridávam storky, aj príspevky tak pravidelne ne, ale storky hlavne teda a ako som tam dosť aktívny. Na YouTube až tak ne, lebo predsa len aj co sa týka vybavenia, co sa týka proste rôznych takých nápadov na nejaké dlhšie videá a podobne, tak jednoducho to nejak zatím nehrozí z mojej strany, ale říkam, že ako rozmýšľam nad všetkým možným, mám kopec nápadu na rôzne proste veci, myšlenek kopec a všetko a fakt chcem to pretaviť do niečoho a chcem to postupne celé rozšírovať, budovať a jednoducho stúpať ďalej, rozvíjať sa a posúvať sa vyšší, áno. Nechcem povedať fakt nic konkrétneho, lebo zatím nic konkrétneho ešte nenastalo, ale jak som povedal, kto mňa sleduje,
na Instagrame hlavne, tak tam vy o všetkých detailoch co a jak. Na YouTube informujem hlavne tak zbežne, keď fakt sa stane niečo prelomového, tak o tom budú vedieť všetci proste, takže asi toľko. A teda jak som říkal, tak keď sa stane to, co sa má stať, keď sa stane niečo prevratného, jestli proste mi vyjde to, co plánujem, což zatím je na velice dobrej ceste, tak fakt informujem úplne o všetkém a držím palce aj všetkým, co mňa sledujú, proste držte sa, chodte si za svojím, kašlite na názory druhých, aj na proste barco, co si myslia, jednoducho, keď niečo chcete, tak si fakt chodte za tým. Zatím sa majte.